Slovenskí hokejisti vychádzajú na ľadovú plochu Lanxess Arény. Jej hľadisko sa oddelo do bielo-modro-červenej kombinácie. 18,5 tisícové hľadisko bude zvedavé na prvý krok obhajcu titulu majstrov sveta a na 4. z olympijských hier, teda na Slovensko, ktoré je vedené poprvýkrát zahraničným trénerom na majstrovstvách sveta pod Glennom Hanlonom. Má premiéru proti najsilnejšiemu protivníkovi, akého Slovensko mohlo na úvod stretnúť. Nášho brankára, tým je Peter Budaj. Určite všetci dobre vedia, tí, ktorí sledujú hokej, že Peter Budaj sa pripojil tu priamo v Kolíne. Začalo sa stretnutie. Výborná práca Zálešáka. A možnosť, do ktorej sa dostával. Slovenskí priaznivci sa nestratia. Rusi už opäť na návšteve v našom obranom pásme a Budaj myslel. Starosta si naozaj poradil ako statný chlap. A teraz môžeme ísť dopredu do rýchleho breaku. Ale vrátil sa dobre Ilja Kovalčuk a odstavil vášho Milana Bartoviča. Pozor na protiútok Rusov. A šťastie sa nebude vylučovať. Kozlov, po ňom prichádza gól a dáva ho Maxima Finogenov. Už išlo 21 striel. Jodorov vyhral buli a je to gól. Alexander Ovečkin. Diváci sú spokojní. Ruská prevaha je na ľade a takisto aj v hľadisku. Tam vidíme teraz ostrovček v bielých dresoch. To je ostrov Slovenskom. Mesické vlny. Tak pochodili aj Rusi a tak ide dopredu naša osmička. Ivan Majeský a dáva gól! Ivan Majeský otvára skóre Slovenska na svetovom šampionáte. 1-2. Dostávame sa opäť do zápasu. A Budaj už je vonku z bránky. Takže 6 proti 4. Na druhú stranu mierí prihrávka. Sekera to nemal na strelu z prvej. Ešte dorážka. Nie je to gól. Kukumberg. No a teraz sme prišli o puk. Tu sme mali veľkú šancu. Nevyšla tá dorážka. Čo sme videli ťažko? Ne, bola to žrtka, bola to žrtka. Bola to čistá žrtka. Naši budú ešte pokračovať v presilovke 5 proti 4. Tatar trafil iba bráňaceho ruského hráča a všetko to vyriešil Košečky.